V sprievode najmladších devínsko-noveských futbalových nádejí nastupovali na zápas 29. kola 3. futbalovej ligy jeho aktéri Lokomotíva Volkswagen Devínska Nová Ves a Inter Bratislava. Aktuálne je vedúce mužstvo súťaže bratislavský Inter, pokiaľ si chcel do posledného kola udržať šancu na postup do druhej ligy vo vlastných rukách, musel v tomto stretnutí naplno bodovať. Tomu prispôsobil aj svoj výkon na trávniku. Väčšinu prvého polčasu držal loptu vo svojej moci a diktoval tempo hry. Lokomotíva naopak vo výrazne defenzívnom rozostavení hráčov sa snažila zachytávať útočné aktivity interistov, no súčasne vyčkávala na svoju šancu o ojedinelých protiútokoch. Prvá šanca na skórovanie patrila Devínskej, keď po Beňovom rohovom kope hlavičkoval Sopul. Inter odpovedal rovnakou zbraňou. Lučič si s pokusom Šalatu poradil. V 10. minúte to pred jeho bránou vyzeralo už vážnejšie. Po centri Kochana a hlavičke Šulca gólman Devínskej úspel aj s pomocou pravej žrde. Útočne naladený Inter sa snažil v ďalších minútach dobíjať pokutové územie Devínskej, no bez výraznej príležitosti na strelenie gólu. Tá prišla v 28. minúte po rýchlom protiútoku. Osmany posunul loptu Afkirovi, ktorý v najazde na Lučiča neúspel. Celú akciu z pohľadu domáceho tímu ukončil vracajúci sa Beňa. V závere polčasu mal šancu po rohovom kope Kochana ešte Baldovský, no jeho hlavička nemala šancu na úspech a tak sa prvá časť hry skončila bez gólov. Druhý polčas neprinesol žiadnu zmenu do hry. Inter naďalej búšil do obranného valu Lokomotívy, ale stále neúspešne. Tak tomu bolo aj po akcii Osmany Šulc, ktorej stopku dal Lučič. V 66. minúte sa po krídle prebojoval až pred bránu Lučiča Fedor, no devínsko-noveský brankár opäť podržal svoje mužstvo. S pribúdajúcimi minútami tlak Interu silnil, zároveň mu však pri tej veľkej snahe začínala chýbať rozvaha pri zakončovaní akcií, a tak sa Devínska naďalej pomerne úspešne bránila. Vykúpenie interistov prišlo 17 minút pred koncom zápasu, kedy sa Špák rozhodol pre strelu spoza 16, ktorá napokon skončila v bráne Lučiča. 0-1 Lokomotíve v zostávajúcom čase neostávalo nič iné, ako otvoriť hru a pokúsiť sa o vyrovnanie. To však bola voda na mlyn pre súperovú ofenzívu. V 74. minúte Šulc pripravil Osmanimu tutovku ako na tácke, no gól istoty z toho nebol. Ten však mal dva razy za sebou na nohe Kochan. Najprv po samostatnom najazde mieril vedľa a neskôr po prihrávke Šulca trafil rovno Lučiča. To však nebolo v týchto chvíľach všetko, pretože do festivalu premárnených šancí sa zapojil po Osmanyho prihrávke aj Šalata. Tento hazard s gólovými príležitosťami sa napokon mohol Interu vypomstiť, keď v nadstavenom čase po Matiašovom centri Pilátovi chýbali k lopte len centimetre. Pred záverečným hvizdom do kolekcie zahodených tutoviek sa stihol zapísať ešte Fedor. Toto však už nikoho nemrzelo, lebo následne rozhodca Lukáš Lauer ukončil stretnutie. Lokomotíva Volkswagen Devínska Nová Ves, Inter Bratislava 0-1. Samozrejme, bolo to nervózne, lebo ide o dosť a ja mám veľmi mladé mužstvo, ktoré prechádza nejakým vývojom, nejakou fázou. Učíme ich hrať futbal a myslím si, že aj toto je jedna vec, ktorá ich strašne posilní. Bolo tu veľa faktorov, ktoré nám neprijali. Samozrejme s tým ihriskom my nič nenarobíme, jednoducho my chceme hrať futbal a na tomto je to veľmi ťažké. Spomalujú sa tým akcie a tým pádom super má stále čas sa dostať do súboja. Ale myslím si, že sme 90 minút dominovali na ihrisku, aj keď to bolo určite do konca zápasu veľmi dramatické, pre divákov určite zaujímavé, ale my sme spravili veľmi dôležitý krok dneska v poslednom zápase vonku a čaká nás týždeň roboty a v sobotu máme doma Bernolakov, s ktorým musíme potvrdiť víťazstvom ten náš cieľ, ktorý sme si pred sezónou dali. My mužstvo momentálne po 16, lebo nemáme takého typického zakončovateľa. Andy Hrdlička je podrotový hráč a my trpíme na to, že nemáme útočníkov a
Ďalšia vec, jak som povedal, že Jožko Lacko musel ísť do obrany, lebo hovorím, to mužstvo je teraz oslabené, ale hovorím, že škoda, napríklad za stavu 0-0 Peťo Sopuch netrafil hlavičku, keby trafil zase iný zápas, ale to je keby. Inter, on je jasné, že mal tam aj tyčku, Lučič veľmi dobre tam v prvom počase chytil tú šancu, ale hovorím, že ja som ako spokojný, že sme ľuďom ukázali, že vieme hrať ten fotbal a keď doplníme ten káder, budeme ešte silnejší a budeme rozdávať tú radosť devínsko-novoveským divákom. Čaká nás posledné kolo v Kráľovej s posledným ústvom, ktoré získalo zatiaľ len 1 bod. Dúfam, že po tom zápase ten 1 bod im tam aj zostane. Tak určite my nebudeme nič podceňovať, ideme do Kráľovej, chceme vyhrať a rozlúčiť sa s Babranou sezónou, by som povedal, s Babranou, ale nebudeme nič vymýšľať, chceme tam ísť vyhrať a ukončiť tú sezónu a nech sa nám lepšie nastúpiť do prípravy a dobijeme baterky, hovorím, posilníme ten káder a verím tomu, že budeme ukazovať takýto fotbal, jak sa tu dneska hral.